Darek musí, počkaj, bo to máš také, no. Tak, a teraz? Otočiť? Hej. Čapovať. Čapať. Čo pije? Dedo. Čo pije penu? Počkaj, to musíme ešte doťapovať. No, stisni toto. Katinko bude. Čo? No. Ešte. To minulé tak čapať. Veď ja viem, nie? Viem. Ešte. Vypýtal, že je chvíľa. Počkaj, bo je tu plno peny. Dáme druhé. Tak. No, stlačaj toto. Ja ho nevžali. Poriadne. Čo? Už je krepko. Toto nechaj. Toto stlačaj, toto sa stlača iba. S druhým prštekom, toto červené, toto. Ešte. Pozeraj, jak čapuješ. Čapujem. Čapujem. To sa bude nejaká... Spasujem. Čo budeš Ide pivo, ide, stlač. Barmanka? Ide. Nejde. Ide, povedz, ide pomaličky. Ide. Vieš, ako to učí nepríjemať. Koho piva, že tam je kolom. Sa ti hlava započí na druhú stranu, druhú ručku ti dať na druhú stranu. Ako má ježeriči. Lebo si ti hlava Fajne, započí. teraz tu choď, teraz tu sa druhú. Zalaj Barborku, poď i ty. Pridaj sa, ku mne družba. Staršia družba. Do druhej strany. Keď ti spadne na nohu dosť. Stačí. Ešte aj zatačí hlave. Do druhej strany. Teraz stúpať do druhej strany, no? Stúpať, Budem tak. sa pamätať. Baba. Sklaninu. Babes. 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 Vráti sa na nohu. Spievaj, Darku, pesničku. Babes. Oli, Janko. Babes. Takú. Babes. Papeš. Čo tu máš? Papeš, spievam. Poviem za poska. Teraz do druhej strany. No, pak. Počkaj, počkaj. Kto zvali, že ti spadne na nohu. Teraz stúpať, tak. Ku mne, poď tu ku mne. Bylo. A stáň na sebe. Choď ku mamke. Maslanienku, mamka. Ale uši. Môžeš života, môžeš hlava započí. Poď tu. Trošku Trošku si oddychni. Poď, keď majú tu